Manželia Cigáňovci z dediny Mana sú dôkazom toho, že dlhodobé manželské spolužitie je nielen možné, ale môže byť aj šťastné. Cez víkend oslávili svadbu, ktorej sa hovorí kamenná či železná. 92-ročný pán Ján a jeho o 7 rokov mladšia manželka Bernardína sú totiž spolu už 65 rokov. Manželský sľub opäť obnovili aj v kostole. Veselý pár nám prezradil aj ich recept na dlhoročné manželstvo. Prvýkrát si svoje áno manželia povedali v tomto kostole. Prešlo 65 rokov a dnes opäť obnovovali manželský sľub. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista obnovujeme svoj manželský súhlas. obnovujeme svoj manželský súhlas. Pani Bernardína je v obci Máňa už 42 rokov kostolníčkov a vyslúžila si tým aj ocenenie od pápeža. Spolu s manželom Jánom boli zo svadobného repete nadšení. A lepšiu, jak bola prvá, lebo tedy padá veľký sňah za rovno bránou. Po gratuláciách na jubilantov, ktorí mali pred rokmi svadbu po sotva trojtyžňovej známosti, spolu s rodinou čakala poriadna hostina. Jaké vám chybí? Všetko máš, čero máš, zdravé, ani ma nebije, trocha ma vyhreší niekedy. Manželia vychovali 4 deti, majú 9 vnúčat, ku ktorým pribudli už aj právnúčatá. 5 právnukov. Ja takisto. Viacej nemám ani ja. Ani po toľkých rokoch súžitia im úsmev na tvári rozhodne nechýba. Podľa nich je dôležité vedieť tomu druhému odpúšťať. Čo by z toho bolo, keby sme sa rozišli? Čo by som ho nehávala. A myslíte, že ten druhý je lepší? Ani troška. Ich vzťah dokázala udržať dôvera a vernosť. Pán Ján odolal iným nápadníčkam. Môžem to povedať. Môžeš, čo veľký strach. Už o toľké roky, Adam, nepôjdeš za ňou. Aj keď na 65. výročie svadby, ktorej sa hovorí, že je kamenná, Ján zabudol svoje vyvolené niečo darovať, jeho manželku to netrápi. Dôležité je, že sú spolu šťastní. Však bude Valentína. Pred televíziu Diana Pavlisová. No tak toto je, myslím, naozaj paráda. Cigáňovcov blahoželáme aj my a v dobrom im závidíme. Vydržte ešte 5 rokov a prinesieme velikánsku kyticu. Ďalšie noviny o 17:00 sú tu už zajtra. Pekné popoludne, dovidenia. Dovidenia.